čo mi nedali? Áno, ideme spívať, no nepali. Jano, poriadne spívajú, poď hore spívať ty. Ty koja je? A toto se bude mučiť. Na lakovinky sa. A mne nedá. Poď hore. Čekaj, tady poďme. Čekaj, hoďte sa mi kaďať hore. Ja ne som sa si ty tam vychať, aká žena. A moja žena, kedy? Žena vychádza na ňo. Tak. On sám vyhoria 15 rokov. Čo si povedal? Že už idú spívať dievčatá. Tak, no idú spívať, no nepali. Ja by bol zvedal, ktorý by tak zatancoval. Ja som chlapík a ste chlapťa. Moja žena, keby tu bola, tak by stala cviče. A dokopy máme chlapca aj cviče. Takže je tu nejaký pačisto, ktorý by nám zatančoval čapaši. No poď. A máš trému, čo? Jajer. Znáš to? Poď zatancovať alebo zaspívať za... Keď nie, to ostaň tam. Jak chceš? Ale dievčatá, chceš spívať ešte jednu, no nie pani. A predám sa dievčatá, ja poďte hore, poďte hore, keď chcete. Poďte, to tak, že ja tu máš taký aj period. Ktorú ja môžem si smieju bať? Vitriny, poďte tu, zase sú do vitriny. Vitriny, poďte tu, pustíme vitriny. Oni na ne tančujú teraz. No vidíš. Čekaj, problém. Máme nejaký strední? Koštičko menší jak strední? Poďte bližšie. Ja si tlaknem, že by mi bol taký malý jak vy. Koštičko, ešte bližšie. Dačo budete robiť? Spívať, tancovať? Ja by najradšej ísť. No dačo sa tancujete? Pilotce! Kto sa bije? Ktorý ju bil? Či tancuje? Prebijem z rysku, ona ich so sticočkami. Ale máte sticočky, jak páči, tak nemáte. Treba dať balóne jablco. Tak oni nemôžu tancovať. No, tak pustite im Beyoncé, nech sa tancuje. Beyoncé ty. Takže teraz sa vám predstaví Shakira a Beyoncé. Ďakujeme. Ja božiš.
Dosť, ďakujeme vám. A teraz aj dievčatka našu. Kde sú? Ešte prídu. Dievčatka našu. Krásny, dneska mám za mnou kúšiť toho koja, čo sa tam zvolali. Treba na pána bolí peniazy, moc na rozdá. Nerúhajte sa, že mi daj dovedať si bohatý, vy si spotrebujete. My nám dáme všetko, za nebu starostoj, za na metli, čo strany všetko. Ideme robiť. A ideme robiť. Chceme robiť sa díky. Tu si čo to tu? Vy chceme robiť? Ej, tá co na tej Daj si strane? Tam, kde postavu na stoj! Tak. Nepochoduj tu už, Teľo. No, Teľo, púľka! A nie púľka. Žalej píska, typu. Postavte się na mesta, a śpiewają. Dziękujemy, Aś. Dziękujemy bardzo, jakie byśmy tu byli troje. Hej. Czuli popatrzmy. Brawo! Żebyście się nas nie gniewali, że my tu tak mało, to wam zaśpiewamy jeszcze jedno piosenko, a wyjście dwa. Kiedy możemy? 3, 2. Niko! Że za tyle pieniędzy tak mało. Szacunek pan raz, dziękujemy dzisiaj, musimy się podziękować. Bardzo przyjemnie dziękujemy, że z nami przyspeli na wieczorok, bo genieri, ta wieczór by mali tak. Ja nie dzwonię, bo ja się wołam Jańcio Palio. Co palią? No nie palią. Piski masz jakieciu. A ty to nie co powiedzieć. Wiesz, a na maski. Powiedz. Idziemy śpiewać raczej. Idziemy śpiewać. Co? Że idziemy śpiewać, bo chcieli. Ale to już musicie zapłacić, jeśli chcecie. Zapłacić. Zapłacić. Migaj, żeby chleba nam iść na chleba rano. I nie mamy chleba, a kiedy nam dają go i też nie będziemy zapłacić. A kiedy będziemy problemy lepszy z oszmarcą, tak umremy do jutra. Tak. Musimy chlebika kupić. A na dół typimy buli, jak to ty... Ej, będę śpiewać i co będę robić? Żeby śpiewać! A tak śpiewajcie. Czekajcie, jeszcze nie, tam poczekamy, nie? Ci to pierwszy było. Dziękujemy. Mamy na łajka. Mamy usta jeden bigal chleba. Oh, yeah.
Monika. Nemá sa za čo. Nemá zač, se hutorí. To říkala piček milú. Prídeš na to, bo ja na roku budúcnosť, že by si bola pri mne bližšie. Nechceli, aby sme vám niečo zaspievali? Žena moja hlucho nemá. A nohy nemá. A chcete, aby sme niečo zaspievali? Ešte vás to baví ľudia v mojom kraji. Elabado. Lábado. Balado. Ja! Ticho. Spívajme. Dobre. To je